pekne pení. Test pre poslucháčov, čo je toto za drink. Vítaj Matúš pri druhej epizóde podcastu Extatika. Ďakujem za pozvanie. Sadí sa ti dobre? Áno, akože ja mám tento gauč rád, aj keď ty ho despising. Je pomerne príliš bolestivý, keď na sedí dlhú dobu. Ja mám už asi tak krivý chrbát, že je to presne prispôsobené. Hej. Matúš, ako sa ti žije v dnešnej dobe? V dnešnej dobe vnímam, že mnoho ľudí naokolo mňa je nespokojných s politickou situáciou. Ale ja osobne sa cítim slobodne. Ja mám pocit, že sám o sebe, síce som nezažil zatiaľ žiaden backlash, ale čo sa mňa týka, mám pocit, že si môžem robiť, čo chcem. Možno je to taký infantilný pocit, že... A tento pocit ťa uspokojuje? Tak zatiaľ áno. Hej. Zatiaľ áno, lebo nerobil som zrejme nič doteraz, čo by sa stretlo s nejakým vyslovene backlashom. A čo myslíš tým backlashom? No, som si na ňu istý. Tak ja neviem, backlash zo strany kultúry, z ministerstva kultúry, že toto nemôžeš, toto cenzurujeme, toto není umení, ktoré by mali ľudia počúvať alebo pozerať, alebo že taký nejaký backlash, lebo to ako tak vnímam, že naokolo mňa ľudia, akurát aj dneska som sa rozprával o tom, že tak vnímajú, že to je akože problém momentálne na Slovensku. A nechcem moc na to rozprávať, lebo sa do toho absolútne nerozumím, ale čo sa mňa týka, možno preto, že sa do toho nerozumiem, sa cítim slobodne. Pohode. Čo sa tvorby umenia týka. Takže jednoducho je ti fajn, lebo ťa nikto neobmedzuje. Áno. Áno. Súhlasím. Ty sa ako ohľadne tohto cítiš? No, ja som veľmi spokojný. Áno? Hej, samozrejme sú veci tu a tam, ktoré si viem predstaviť lepšie. Napríklad, keď som nemusel platiť za MHDčky. Rozumiem. To by nebolo vôbec Alebo od veci. keby som nemusel platiť za jedlo. To by tiež nebolo od veci, alebo za tampony. Áno, alebo za tampony. Alebo keby som nemusel platiť za efekty, bas-gitárové, gitárové. Aha. Alebo keby som vlastne nemusel platiť vôbec nič. Rozumiem. Čo sa týka tých MHDčiek konkrétne, tak presne toto sa so mnou ťahá. Prvýkrát, že som došiel do Bratislavy, takže to je aké na prd platiť za MHDčky. A vždycky, keď idem k tomu onemu MHDčkarskému, k tej žltej blbosti na vydávanie lístkov, tak som taký, že je to zás musím minúť 50% za pol hodinu. A to mám akoby takú ilúziu, že na tomto krachujem, ale aj keď to tak není, ale... Ja mám taký pocit, že som si pomerne dlho myslel, že MHDčky sú vlastne zadarmo. Aha. No ja som bol zvyknutý na tieto medzimestské autobusy a vlaky, kedy si... No, v vlaku je to trošku iné, ale v autobuse proste musíš ísť cez predu a tam si musíš kúpiť rovno lístok. Ja tam proste som iba mohol nastúpiť, tak som tak nejako naivne očakával, že to stačí. To znamená, že si prvýkrát bol v Bratislave nejak s niekým, kto si nekupoval lístky? Neviem, bol som malý proste, nepamätám. Čiže ale bola akoby obdobie, kedy si normálne, že nastupoval do MHDčky a vystupoval a bez nakúpenia lístka. Pomerne sa to obdobie ťahá do dnešných dní. Ale to by som nemusel spomínať, lebo ešte to bude počúvať nejaký policajt a Matúš Turovský skončil. Ja som tiež bol tebou a dlho som to takto robil, aj keď som vedel, ale potom prišla pokuta. Takže od pokuty už si pekne poctivo platil lístky. A máš pocit, že je to akože dôležité? Kupovať tie lístky, platiť? Že byť takým tým vzorným občanom? No, jak si to vezme, akože... Neviem, že či sa pýtaš na to, že či by to fungovalo, keby teraz boli všetky MHDčky zadarmo a všetko ostatné by bolo platené, alebo... No skôr sa pýtam na to, či by to fungovalo, keby vlastne nebol by nikto, kto by ti dal tú pokutu, keď to neurobíš, hej? No, že podľa mňa to je akoby nereálna situácia, že keď akoby si môžeme kupovať, alebo teda musíme kupovať všetky ostatné veci, tak samozrejme si musíme kupovať aj toto, lebo sú tam nejaké náklady. No, ja som to myslel tak vo všeobecnosti. Vo všeobecnosti. Keby neexistovala polícia vlastne. Keby neexistovala polícia, hej? Ale inak akože predaj kúpa a peniaze by existovali. No hej, len keby si, ja neviem čo,
si zobral pomaranč z obchodu, tak to vlastne nikto ti nepovie, že nerob to. Rozumiem. No keby to tak bolo, tak asi by som využíval tejto, akože... To by ma zaujímalo, že keby to už takto bolo, že či by malo nejaké výhody vôbec používať peniaze. No, tak keby všetci si iba všetko brali zadarmo, tak asi by to nemalo výhody. A bolo by potom čo brať? Boli by akože takí dobrovoľníci, ktorí otázka, no. poskytujú vôbec MHD alebo pomaranče? Či sa niekomu chcelo niečo robiť, no. To je otázka. No. Ono je to viac menej taká fiktívna motivácia, celý ten svet peňazí, lebo viac menej to úplne všade. A je to motivácia na to proste niečo robiť, lebo vždy chceš od toho dostať naspäť. Ale potom je zase taká vec, že napríklad tvorba umenia nemusí byť čisto založená na peniazoch, môže to byť proste na pocite, hej, že človek je inšpirovaný a chce niečo urobiť. Ale mnohokrát je to aj tak, že, hej, že chce zarobiť typek a väčšinou sú to obidve naraz. A že keby teda neexistovali peniaze od začiatku, je ťažko predstaviteľné, jak by vyzeral tento svet. Ty si vieš nejak predstaviť? No, tak jedna možnosť je, že by sa to navrátilo k nejakému výmennému obchodu. Hej, čo znamená, že ja mám MHDčky, ty máš pomaranče, tak proste ja ti dovolím sa zviesť a ty mi za to dáš pomaranč, hej. To znamená, že by to bola taká, viac menej, čo by to bolo v esencii, že taká viac menej diverzifikácia všetkej meny. Áno. Potom by sa podľa mňa vznikali strašné nezhody na tom, že ale ja nechcem pomaranč, toto za tú službu akože Nepustím to, ja. 2 slepky minimálne. Pomaranč nestačí. No áno. A... Že by nebola ustálená akoby presná hodnota veci. Vezme, hodnota by záležala od toho, čo ten druhý od toho druhého zrovna chce a potrebuje. Hej, a niektorí ľudia by tým pádom boli pravdepodobne oveľa viac chudobnejší, lebo nemajú ani pomarančovník, ani jabloň, ale majú, ja neviem čo, iba pokreslené papieriky, hej. Áno, čo je ale zároveň zaujímavé, lebo tým pádom, keď si predstavíš svet peňazí, ako to funguje, tak je to veľmi také presné, hej, také, že to žije akoby jak taký stroj nejaký, že proste 2 eurá sú 2 eurá, 2 eurá naspäť sú 2 eurá, kdežto keď je hodnota druhého meny vezme definovaná tým, čo zrovna chceš alebo potrebuješ, tak sa to stále mení, je to také živé, jak taký nejaký ekosystém, alebo čo. Áno. Také jazierko. Hej. Plné chrobákov. Hej. Ale bolo byť strašne veľa problémov s tým. A peniaze sú podľa mňa sú peniaze veľmi výhodné, keď chceš nejakým spôsobom keď chceš napredovať technologicky, alebo no asi hlavne technologicky, hej, že peniaze vlastne urýchľujú všetky tieto veci a bez peňazí by sa ti oveľa pomalšie postavila, ja neviem, nejaká budova, lebo keď máš peniaze, tak to aj predpokladá, že určite je niekto ten, ktorý predáva dostatok materiálu na tú budovu. Hej. Áno. A je to také všetko jednoduchšie. Kdežto keby neexistovali peniaze a chceš získať materiál na budovu, tak máš 2 možnosti. Buď hľadať po celom svete niekoho a dať mu zo svojich resources a vlastne nakúpiť. Väčšinou tak by to bolo zrejme, že od rôznych ľudí, lebo nebol by jeden človek, čo má všetky stavebniny. Alebo by si mal druhú možnosť, akože skúsiť ťažiť, hej? Že dostať sa k tomu sám. Ale to by si musel niekoho kúpiť krompač. Áno. možno sme, že iba dosť nevyspelá civilizácia na to, aby sme mohli robiť takéto komplikované rozhodnutia. No podľa mňa by to mohlo fungovať takto, povedzme bez peňazí, založené na nejakej, mohlo by to fungovať iba keby to bolo založené na láske nejakej a na nejakom akože nejakej hodnote v spoločnom dobre, v spoločnom blahu a asi iba v malých komunitách, že máš nejakú malú sebestačnú komunitu, kde každý vlastne robí niečo iné, niečo, čo tá komunita potrebuje a všetci to nerobia to tí ľudia pre seba, hej, že ja teraz pestujem pomaranče, aby som si za ne mohol kúpiť jedlo pre seba, hej, ale robia to tak, aby pre komunitu, hej, aby celá komunita mohla fungovať. A takto vlastne všetci tí členovia tej komunity tak sa podporujú a podieľajú sa na tom celom. A to je bol nejaký taký asi
ideálny komunizmus. Mm. Hej, že ja mám veľa pomarančov, hej, ale od začiatku, odkedy som začal pestovať pomaranče, som ich nebral tie pomaranče ako moje pomaranče, Áno. ale bral som ich ako pomaranče pre Naše. všetkých. Sice ja ich tu mám v bedničke odložené, ale nie sú moje, Sú to to sú naše komunitné pomaranče. pomaranče, áno. Áno. Zaujímavé, lebo keď sa nad tým zamyslím, tak to je, čo sa všeobecne svetu týka, možno prirodzenejšie, akoby prírody všeobecne, že príroda nemá nejaký podľa mňa nejaký konsenzus nejakého vlastníctva, alebo čo má strom nejak, že vlastní. Keď tak určite existujú, že teritória, hej, dáme to v zvieracej ríši. Hej, existujú teritória, no. Teritória. Alebo existujú aj stáda, kde máš jedného samca, ktorý má v tom stáde 20 samičiek, hej? Nejaký jeleň napríklad, alebo levy. Pravda. Hej, ale no... Čiže je to, znovu tento nápad si myslíš, že skôr je viacej prirodzený, alebo je to rovnako silný rozmar vedomosti, že akože sme si vedomí toho, že existujeme, vedomia. No, alebo či je to rovnako veľký rozmar ako teda ten pojem toho, že robím to pre seba a... Neviem, ťažko povedať, tu mám pocit, že sa tu trošku dotýkame nejakej tej ľudskej prirodzenosti, ak súhlasíš. Áno. No ale takej v súvislosti s prírodou. No len to je ťažko strašne povedať, lebo odkedy človek existuje, respektíve ťažko povedať, čo bolo aj 100 000 rokov dozadu, ale čo sa týka celej histórie, tak vždycky človek mal motiváciu robiť veci kvôli sebe. A hlavne asi by som to, alebo kvôli svojej rodine, možno. Súhlasím. A celkovo ja mám pocit, že od začiatku nejakého ľudstva, alebo od začiatku civilizácie tá motivácia bola aj taká, že pokrok, hej, zlepšovať to všetko. A nemôžeš sa sústrediť na pokrok, keď sa sústredíš na to, aby všetci mali. No, hej, áno. Že musíš si tú vec nechať na to, aby si ju mohol zlepšovať a vylepšovať, takisto ako aj... Áno, že viac menej možno to zaisťuje pre teba oveľa viac zvýšený komfort, keď robíš veci pre seba a nie pre celú komunitu a tým pádom, že to tebe zvyšuje ten komfort, tak tým pádom sa môžeš sústrediť zrejme aj na pokrok, že možno... Ale... Ten pokrok ide podľa mňa ruka v ruke. Keď ty sa snažíš ochrániť seba, hej, najlepšie ochrániš seba, povedzme, čím väčšia je tá skupina tých ľudí, tým skôr ochrániš seba, aj svoj život. No. A tým skôr prežiješ. A čím lepšiu vyvinieš zbraň, hej, alebo poľnohospodársku technológiu, tak tým opäť máš väčšiu šancu, že prežiješ. A že povedzme prežijú aj tvoji potomkovia, ktorí sú v podstate nejakým rozšírením tvojho života, hej, pokračovateľmi tvojho rodu. Takže si myslím, že to je taká základná potreba a základná túžba je ten pokrok, pretože tým pokrokom zaisťuješ ako keby lepšiu budúcnosť, ako si ty mal prítomnosť. No pre seba lepší život a pre svojich potomkov tiež lepší život, alebo väčšiu šancu, že prežijú. Ano. Ale je to potom také, že potom už tu máš skupinu 10 ľudí, alebo dedinu, proste stovky ľudí, ktorí napredujú kvôli tomu, aby sa ochránili a vedľa máš ďalšiu dedinu, stovku ľudí, ktorí napredujú, aby sa ochránili a potom sa začnú nejakým spôsobom ohrozovať. No, áno, ale keď si predstavíš, dajme tomu nejakú nemenovanú dedinu na Slovensku. Máš pocit, že tá dedina, tam sú všetci podľa mňa dosť akože sebeckí do istej miery a chcú dostatočný komfort pre seba a máš pocit, že napredujú? No, ja si myslím, že to dedina je iba súčasť väčšieho celku, ktorý napreduje. Hej, že takýmto spôsobom. Že to není uzavretá, že není to samostatná jednotka, tá dedina. Rozumiem. Lebo je to na úrovni štátu to napreduje a tá dedina sa podieľa na tom. Áno. A teda možno aj už v dnešnej dobe by sme mohli povedať, že na globálnej úrovni to nejako napreduje a že tie všetky štáty sa nejakým spôsobom
snažia, respektíve nesnažia, ale ako prirodzene sa na tom podielajú, na tom pokroku. Takže do čoho som sa chcel dostať je, že otázka, že či je tento pokrok nejakou človeku prirodzenou túžbou, alebo človeku prirodzeným nejakým byproductom. Ťažko sa na ňu odpovedá, lebo doteraz celá história ukazuje, že to tak proste ľudia majú, hej? Že chcú rozvíjať seba a svoje okolie, aby mali väčšiu šancu na prežitie. A mali ich potomkovia. Je to veľmi akože evolučná záležitosť. Ale potom... to tým myslíš, že ľudia myslia popri tom pokroku na to, že chcú zaistiť lepšiu budúcnosť sebe a svojim potomkom, lebo podľa mňa ako človek, ako jednotlivec, rozmýšľa nad tým takým spôsobom, že vôbec neviem podľa mňa v škále nerozmýšľa popri naplňovaní nejakého cieľu, ktorý je akože pokrokom, nemá proste, že potom to proste bude moja budúcnosť lepšia, komfortnejšia, alebo môj potomok bude šťastnejší. Je to podľa mňa čisto taký proces naplňovania cieľov. Áno. Ja by som povedal, že určite nad tým ľudia takto nerozmýšľajú, ale podľa mňa podvedome to tak majú. Hej? Podvedome, okej. Hej, že jednoducho to, čo robíš, ja neviem, keď chceš zarobiť veľa peňazí, tak aj keď môžeš mať iný cieľ, ja neviem čo, chceš si kúpiť drahé auto, hej? Ale v hĺbke podľa mňa ťa ženie to, že veľa peňazí rovná sa veľa potravy, hej? Alebo veľa ochrany. Rozumiem, čiže máš pocit, že je to nejaký inštinkt. Áno, jednoznačne. A teda potom tá otázka toho, povedzme tej komunity, ktorá sa nejako vzdá toho pokroku, alebo povedzme toho nejakého ideálneho komunizmu, ktorý sa nejakým spôsobom vzdá pokroku kvôli povedzme tej nejakej láskyplnému žitiu, jednoduchému v tej komunite, tak by bola otázkou zmeny toho inštinktu, alebo prekonania toho inštinktu. Hej, nejakého prekonania živočíšneho koreňa človeka. To je zaujímavé, myslíš, že sme už niekedy ako ľudstvo prekonali nejaký z inštinktov? Vieš čo, myslím si, že ako jednotlivci niektorí áno. Ako napríklad ktorý myslíš? Budha. Ale že ktorý inštinkt? Všetky. Akože ťažko povedať, že Budha asi stále fungoval na základe inštinktu prežiť, lebo ináč by asi nejedol jedlo. Aha. Ale neviem, no. Možno to bolo čisto racionálne, že chcel tu byť pre... Možno skôr myslím tak, že ty neprekonáš ten inštinkt prežiť ako taký, ale prekonáš taký ten extrém. Voči nemu? No, také niečo, že vieš, že ty keď proste máš, ja neviem, 10 000 eur mesačne, povedzme, že mesačne, tak vlastne už ten tvoj inštinkt toho prežitia je dávno naplnený. A ty už ho nemusíš akože ďalej tlačiť do toho, že bude mať ešte viac, aby som ešte mal väčšiu šancu na prežitie, lebo tá tvoja šanca na prežitie je už úplná skoro, hej? Rozumiem. Čo sa týka toho, čo vieš ovplyvniť. Že skôr takéto niečo, že... Ale práve, že podľa mňa často sa hovorí, že človek nikdy nemá dosť. No veď to je to, o čom hovorím. Čiže, ale nie, ja som pochopil, že keď máš 10 000 mesačne, tak akože inštinkt je už naplnený. No to by bol ten ideálny stav. No, okej, rozumiem. To by bol skutočne ideálny stav, lebo to by riešilo oveľa viacej problémov, ako len čo sa tohto týka peňazí. Alebo napríklad taký dobrý, teraz je to pomerne aktuálne, keďže Elon Musk sa stáva jedným z najmocnejších ľudí na svete asi, tak vieš, napríklad taká, že kolonizácia Marsu. No, že tá myšlienka je super, lebo keď kolonizujeme Mars, tak naše budúce generácie majú kam akože odísť. Alebo je to také, že keď sa zničí Zem, tak na Marse tí ľudia, čo budú, tak môžu tam žiť, hej? Aj napriek tomu. Že je to také tiež, že také zabezpečenie ľudstva trochu. Určite. Ale je to tiež definícia viac menej pokroku. Áno. Je to také, že OK, tak... Ale nemáš pocit, že ešte jeden veľmi silný driver toho pokroku a špeciálne dáme tomu aj tohto špecifického, že kolonizovať Mars není proste tá senzácia, že wow, my sme kolonizovali Mars. My chceme kolonizovať Mars, lebo je to proste šialená vec.
No, môže byť, a s tým, že podľa mňa táto senzácia je opäť drivovaná tým prvotným inštinktom. Napríklad by to mohlo byť, že v tom prípade toho Elona Muska... Keď je už senzácia naplnená, tak hľadaš druhu? Nie, skôr to, že OK, tak teraz viac ľudí ma pozná, alebo povedzme, ale viac ľudí mám. Ja som slávnejší, to znamená, že mám aj viac peňazí, a to znamená, že mám väčšie možnosti a to znamená, že tie generácie sú zabezpečené na dlhšiu dobu. Hej, opäť, také niečo. To by mohlo. A fakt neviem, či sa dá všetko zredukovať na tento inštinkt prežiť. Ale dáva mi to zmysel. Že ľudia sú stále proste zvieratá v tomto. Ja by som povedal, že je ten inštinkt prežiť, ktorý je úplne akože na spodu a na neho sa že tie zdieľame so zvieratami a viac menej zvieratá majú iba ten inštinkt, dajme tomu, aj iba prežiť. A že ľudia tým, že majú teda to vedomie, tak majú viacero, ale to nie je celkom dobré slovo inštinkt, pretože zvieratá sa riadia zrejme rôznymi inštinktami, hej, že akože reprodukovať sa, prežiť. Ale viac menej všetko to spadá pod prežiť, hej, aj reprodukcia, aj jesť, aj piť. Dobre. Dokonca ja by som iba povedal, rýchlo, že dokonca ja by som povedal, že to je ale už taká veľmi akože ezoterická, metafyzická myšlienka, že tento inštinkt prežiť nie je že inštinkt prežiť, ale je to inštinkt žiť večne, priam. Ako, keď sa pozrieme na to, že život ako celok, hej, že jednoducho nikdy alebo robiť všetko preto, aby život nikdy neskončil. To znamená, aby sa žilo väčšie. Chápem, ale je to zrejme určite podvedomé, lebo ja napríklad osobne som nad týmto nikdy tak nerozmýšľal. Ale sedelo by to. To je podľa mňa ten zmysel evolúcie, hej? Že to je proste základná vec, ktorú život má a to je, že rozšíriť život, hej? Proste vydržať a zabezpečiť to, že život bude existovať aj naďalej. Hej? Boh videl, že je to dobré a tak... Jak to bolo v tej Biblii, neviem teraz. A videl, že je to dobré, tak išiel odpočívať. No, ja som chcel iba povedať k tomu, že zrejme ten inštinkt prežiť, kde spadá aj reprodukcia, aj tie základné potreby aj niekde na spodu a na toto sa vedomím nabalujú rôzne iné inštinkty a impulzy, kde proste človek lieta nejak počas svojho života a presúva sa od jedného k druhému. Ale že viac menej, keď sa stane nejaká tragédia v živote alebo niečo, že človek sa objaví na nejakej hranici, tak si riadi iba tým spodným najsilnejším inštinktom. Hej. Čo sme, aj teraz to preberáme na strednej, že existencionalizmus a hraničná otázka. Hej, že nachádza sa človek, čo sú nejaké diela v literatúre, na filozofii sme to ešte nebrali. What happened? OK, nothing. Ale že vlastne že človek potom akože rozmýšľa, keď je na tej hranici medzi životom a smrťou, že tam sa akoby, nám to vysvetlovala učiteľka, že prejaví tá pravá podstata tej osoby. Hej, že tam môže človek sa prejaviť, ako by si nikdy na neho nepredpokladal predtým. Že ako zviera, proste snaží si iba zachovať holý život. Čo sedí a zaujímalo ma, vždycky ma pri tom to napadlo, že či sa to človek od človeka mení. Že či je tá práva podstata toho človeka pri tej existencionálnej otázke na tej hranici, či sú tí ľudia rôzni a idú do rôznych akoby mier tej... Ja som možno povedal, že sú rôzni, ale keď sa na to pozrieme akože z diaľky, tak stále to slúži tomu jednému životnému princípu. Hej, lebo máš človeka, hej, ktorý je, ja neviem, teraz taká existenčná otázka, hej, že ja neviem, že buď zomreš ty, alebo zomre tento tvoj kamoš, alebo tvoje dieťa, alebo niekto iný okrem teba, hej. Že ak by sa ľudia zachovali. Niektorí by určite si vybrali radšej toho druhého, lebo chcú prežiť. Niektorí by si vybrali seba, ale podľa mňa tiež iba preto, že chcú, aby prežil ten druhý. A tiež v podstate, aby sa to reprodukovalo ďalej. Dobre, to je super príklad. Ale teda... S dieťaťom je to jasné, hej, keď máš tvoje dieťa, tak to on je akože tvoj pokračovateľ, takže časť teba existuje. Ale troška s takým, že priateľom, ktorý není ti príbuzný, tak tam neviem, že... Zaujímavé ma ale, že čo by to podmieňovalo, že prečo by si jeden človek vybral
aby zomrel ten jeho priateľ a prečo by si niekto vybral, aby zomrel on. Akože áno, z diaľky je to viac menej to isté, teda ako bereme to tu do úvahy, ale že čo je akoby ten činiteľ. Sice odbočame trochu od témy. Možno by to bolo takéto, ale to fakt neviem, len mi to napadlo jak prvé. Jasne. Že kto má väčšiu šancu, že udrží ten život v chode čo najdlhšie. A to si myslíš, že tiež že by to bol podvedomý proces. Hej. OK, čiže možno... Ale fakt neviem, lebo teraz sa rozprávame fakt o ľuďoch, ako keby to boli naozaj iba tie na tej hlbokej, ako keby to boli na tej hlbokej úrovni iba že vezme všetky morálne inštinktom. hodnoty a takéto záležitosti ľudských vymyslov sme vypustili. No predpokladáme, že tie všetky morálne hodnoty sú všetky redukovateľné na ten pôvodný inštinkt. Áno, to je tiež akože ale dosť otázka, že či to je redukovateľné. Neviem, akože dáva mi zmysel, že by to tak bolo. Pretože sme živé bytosti. A myslím si, že všetky živé bytosti sa proste zhodujú na tomto jednom. Ale či to tak naozaj je, hej, morálne hodnoty by som povedal, že je väčšia pravdepodobnosť, že sú s tým inštinktom, akože že sú redukovateľné na ten inštinkt, ale potom, keď už sa rozprávame o nejakých duchovných hodnotách, tak tam už by som si nebol istý. A... To znamená ale, že keď niekto má nejaké naozaj duchovné presvedčenie a teda bereme do úvahy, že by sa to nedalo zredukovať na ten prvotný inštinkt, znamená, že to duchovné presvedčenie a hodnota je silnejšia ako ten prvotný inštinkt. Áno. To znamená, že potom sme viacej duchovné ako telesné bytosti. No, potenciálne. Potenciálne, čiže je tam potenciál. Hej. A myslím si, že ten potenciál by mohol byť to, čo nás zachráni od toho sústavného behania do kruhu do toho kruhu tej potreby prežiť a zabezpečovať sa, hej, a tohto. Že to by mohlo byť presne ten moment, ktorý nás privedie k tomu, že teraz začneme formovať tú komunitu tých láskavých, šťastných ľudí, ktorí už nehľadia na seba, iba na seba, ale hľadia na seba vo vzťahu s tou komunitou a na tú komunitu ako celok. Že, ty si musíš jednoznačne uvedomiť, že ja neviem, získať ten ďalší 1 000 000, na čo to je dobré. Vlastne, áno, že, áno. Čo mi to z tých hodnotných vecí dá. Áno. Tak poďme sa povedať o tom, čo je to naozaj hodnotné. Easy question. Hej. No, ja neviem, čo by si povedal? Čo je naozaj hodnotné na tomto svete? To je strašne veľa možných pohľadov. Áno, ale berme to v tej úvahe, že čo by bola teda tá utopia. Hej. Lebo, ale tak keď si tak zoberieš, tak utopia by bola aj keby má každý nekonečné množstvo peňazí a zároveň stále funguje obchod. No, že tam... To si neviem predstaviť. No, není to reálna predstava, ale keď si to predstavíš, že by to tak bolo, tak akože stále to spĺňa ten istý podľa mňa účel ako... No... Ak vieš, čo mám na mysli, lebo každý má všetkého stále dostatok. No hej, ale zároveň má každý všetkého nadbytok. Vieš, že proste môžeš jesť od rána do večera, lebo to je vlastne úplne jedno. Áno. A to neviem, či je úplne ideál. Že to mi príde skôr ako taká dystopia práve, že naozaj neexistuje žiadny limit a ten človek akože sa môže veľmi jednoducho koraptnúť alebo brainwashnúť, hej, sám seba nejakým tým, že bude proste celý deň pozerať na TikTok. Dobre. Alebo lepšie bude hrať nejakú strašne najlepšiu vymakanú hru, ktorá stojí nekonečno peňazí, lebo je nekonečne dobrá, hej. Ale keďže máš nekonečno peňazí, tak si to môžeš dovoliť, hej. Áno. Ale si myslím, že celkom práve že zaujímavá predstava, že či by to vyplo, akoby, keby to takto existovalo, či by to vyplo nejaké ľudské súdenie, všeobecne nejaký pojem hodnoty, alebo... No, neviem. No, lebo zrazu, akože ja neviem, lebo keď už nevnímaš hodnotu, tak
to je asi utopia, ne? Lebo sa nemusíš rozhodovať, nemáš chcenie, nechcenie. No ale čo potom z teba zostane ako z ľudskej Nič, no. proste. A prečo to je potom utopia, vieš? Čo je na tom? Pretože nemusíš nič riešiť, všetkého je dostatok. Ale Jedine, zároveň... že by človek riešil, že má toho priveľa, to je hrozné. No a to, že nemusíš nič riešiť, je podľa mňa akože stratí zmysel život, vieš? Tak for now, hej? Je to pravda. Že ja si myslím, že utopia neznamená bezproblémové žitie. A čo teda znamená utopia pre teba? Ako si ty predstavuješ utopiu? Ja si predstavujem utopiu ako spoločnosť. Chcelo sa mi povedať, že spoločnosť, že kde sú všetci šťastní, hej? Ale to je vlastne podobné ako to, čo si ty povedal. Áno, rozumiem. Ale mne tam furt ide tá láska do toho. Láskyplná spoločnosť. Láskyplná spoločnosť znamená, akoby, že čo, akože v tomto ohľade láska, že akoby staviaš toho druhého alebo komunitu všeobecne nad seba? Neviem, či úplne nad seba. Skôr možno rovnocennosť je taká dobrá možno vec. Termín. Ale nie som si... No, lebo keď by si ju staval nad seba, tak by si sa častokrát akože zanedbával. To je pravda. A tá rovnocennosť je možno taká, že... No mne ešte stále není jasné, čo to znamená láska. Minimálne možno v tvojom ponímaní. No. Ja čo mám ponímanie o láske, tak zrejme tiež nemám nejaké ucelené a nerozumiem tomu celkom. No, moje ponímanie tiež nie je ucelené, ale častokrát som uvažoval nad láskou ako nad spájaním sa, nad tým nejakým spojovacím princípom. Okay. Čo teda asi vnímam tak, že čím viac vnímaš človeka alebo vec ako svoju súčasť, že my sme prepojení láskou a tým pádom sú naše bytosti spojené do istej miery, hej? Že niečo v nás nejaké je porozumenie totožné. je vzájomné, hej? Áno. A že v podstate to, že keď niekto tebe ublíži, tak je to ublíženie aj mne. Také niečo. Ale zase keď ty sa tešíš, tak sa vlastne automaticky teším aj ja. Dobrá, máme prepojenie. Myslíš, že je to také... Že myslíš si, že je to skorej, že to spojenie, že je to nejaký prienik tých ľudí, akože čo sa nemateriálnosti týka, že aký majú headspace, alebo ako to povedať, dušu, proste, že je to prienik duši, ktorý sa zhoduje a tým pádom proste to obidvaja cítia naraz? Alebo že cítia to na tých istých častiach duše, alebo je to proste skorej, že si spojený, tým pádom vnímaš aj tú svoju dušu, aj tú už dušu tej druhej osoby a vlastne vnímaš to, že externe, že akoby napojíš sa, predstavíš sa, ako sa on cíti vo svojich podmienkach. Neviem, čo som chcel presne povedať. Ja neviem, čo si chcel presne povedať. To je jedno. Môžem ti to skúsiť nejako objasniť ešte viac. No pre mňa ja skúsim začať úplne od spodku. Dobre. Možno to pomôže. Pre mňa každá láska je vlastne láskou k Bohu. S tým, že Boh je nejaká totalita všetkých vecí a všetko je iba nejakým odzrkadlením alebo nejakou časťou Boha. Áno. A ja si myslím, že tou láskou sa k tomu Bohu je to náročné. som sa veľko možno poškrabal po hlave, ako taká opica, ktorá... Toto ma napadá, že vždy, že rozprávam sa o niečom, strašne sa cítim múdro a potom začnem škrabať po hlave a si spomeniem, že proste opica, ktorá sa tu snaží niečo povedať a proste ukazuje. Je to náročné, ťažko sa je to, nemám to ucelené. Ale no, mám pocit, že je to ako keby príjmeš tú vec alebo toho človeka do svojho srdca a do svojej bytosti, hej,
že vnímaš to, že ten človek, alebo tá vec, alebo to niečo je tvojou súčasťou, alebo že ty si toho súčasťou a chcel som to zase spojiť s tým Bohom, ale nejak mi to proste vypadlo. Už si bližšie k tomu porozumiem? Áno, zrejme som, lenže potom existuje aj nenávisť. No áno. Čiže a myslíš, že musia žiť obidve naraz existovať, alebo môžeš ku všetkému cítiť proste lásku? Podľa mňa môžeš ku všetkému cítiť lásku. K väčšine. No nenávisť je tiež vzťah. Áno, ale myslíš, že milovať časť Boha, ako napríklad jedného človeka, alebo nejaký objekt, je viac menej milovanie Boha viac menej teraz v celku, alebo je to iné ako teraz milovať všetko naokolo a tým pádom ako milovať celého Boha. Akože to sa ani nedá predstaviť, lebo nemôžeš milovať všetko, lebo si nevieš predstaviť nekonečno. Hej, ale podľa mňa sa dá milovať všetko nie tak, že teraz si vedomý každej jednej veci, ale každej jednej bytosti. Ale proste, že ideš proste svetom a pozeráš sa na rôzne veci a vnímaš ich tak, že akože žiadna ti nespôsobuje nejaký pocit. A môžeme to nazvať podľa mňa láskou k realite nejakej. Láskou k realite. Hej, ako takej, že to je podľa mňa ten podľa mňa cieľ duchovnej cesty. A tam je zase to, čo sa ľudia hovoria, že musíš toho človeka milovať takého, aký je, nechceť, aby sa zmenil. A to je presne to, že milovať tú realitu taká, aká je. Že ona... Toto je možno tam tiež nejaký ďalší princíp sa rysuje, že človek by proste strašne chcel meniť veci okolo seba k lepšiemu a nikdy to není dosť dobré. To je to, čo sme sa bavili. Áno, to je súčasť toho pokroku. A tým pádom možno pokrok je antitéza lásky. Nie možno celkom. Nerozumiem tomu úplne, ale ak by bol pokrok antitéza lásky, tak čo je nenávisť? áno, ďalšia vec, ale... Musím ísť na záchod. Utekaj. Takže máš privilegium, toto by si mohol zapamätať. Dobre. 37,9. Sme si stopli, Matúš Konovský šiel čúrať. Čo vám poviem, chalani a dievčatá? Bol som v škole dneska, seminár z biológie. Rozprával som o hubách. Nič moc. Som sa tváril, že si to pamätám, ale pritom som to iba čítal. Celkom uveriteľné to bolo, som na seba celkom hrdý. Ale nejak ma to špeciálne nebavilo. 37,9. Treba si zapamätať. No tu je taký strašne čudný fenomén, že jak sme tu na skúšobni. Ahoj Matúš. Miluješ jehovistov? Ono, akože práve som hovoril tu na našim divákom, že je to strašne čudný fenomén, že v tejto skúšobni, keď si a jeden odíde na vecko, tak on sa proste strašne rýchlo vráti z nejakého dôvodu. A keď mám pocit, že ja idem na vecko, tak mám pocit, že to trvá strašne dlho. A ja mám pocit, že ja predpokladám, že tá cesta na to vecko a cesta z toho vecka trvá oveľa dlhšie ako tých 5 sekúnd. Alebo to môže byť jednoducho o tom, že močíš dlhšie ako väčšina iných ľudí. Môže to byť kľudne aj tak jednoducho. Ale nemám ten pocit vyslovene, lebo aj ty si mi minule povedal, tuším, že som sa nejak príliš skoro vrátil. Aj no, môže byť, ale vtedy som bol zaneprázdený prehováraním poslucháčom. No, napadla mi zaujímavosť. Áno. Zapísal si tú kekecinu? Áno, 37,9. Počkaj, Napadla mi zaujímavosť. Napíš a potom... Takto tam je toľko čísel, že sa vrátime. Však napísal som to na stôl. Ktoré to bolo? 38,9, 24,5, vieš, že... Áno. No, asi chápem, jak myslíš túto antitézu toho pokroku. Áno, ale ja som si to rozmyslel. Není to ako, že nesedí to presne. Súhlasím. Chcel som iba povedať, že
že vezme, keďže láska je prijatie všetkého a nechcenie to meniť to a prijať to také, aké to je, tak pokrok je zase to, že proste, že nepáči sa ti, ako veci sú a chceš, aby napredovali, aby boli lepšie. Ale tým pádom ten pokrok je tiež akože prirodzená vec, lebo evolúcia je prirodzená vec všetkých vecí, aj keď vidíš fraktály na neznámych látkach, tak tiež sa vyvíjajú, neostávajú také isté. Hej. Ale to je tiež zase len aspekt tej reality a proste taká je, že sa mení. Ale ten fraktál sa mení, ale nejak nepokrokuje, hej? Práve, že môže pokrokovať. Môže pokrokovať. Že keď si mal taký ten vizuál, že si mal ten strom života, ktorý proste rástol a bol stále krajší a krajší, čo si hovoril, tak to pokrokuje viac menej, nie? Pokrokuje, lebo minimálne extáza v tebe, v závislosti od toho stromu, aký je nádherný a ako sa vyvíja, tak tá pokračuje. Či nestupňovala sa? No, tak akoby také short term. No. Neviem, či sa stupňovala a aj keď sa stupňovala, to neviem, či to je že pokrok. OK. A pokrok je nejaké zlepšovanie a to akože to, že ja som si to užíval, ten moment, a som si užíval niekedy viac a niekedy menej, tak aj každý z tých momentov bol rovnocenný. Vieš, len niektoré boli intenzívnejšie. Ale nebolo to, že by to smerovalo k niečomu lepšiemu, alebo tak. A smerovalo to ku komplexite? Neviem. Asi nie, neviem. OK, ale tým pádom, čo je pokrok proste, že zlepšovanie čoho? Funkčnosti, alebo zlepšovanie akoby zlepšovanie komfortu? Alebo máme na mysli teraz technologický pokrok, alebo pokrok všeobecne? No, nie som si úplne istý tým, že či sa dá pokrokom nazvať aj niečo iné okrem ľudského pokroku a okrem toho... Samozrejme iba ľudia kráčajú. Hej. Fraktál nemôže kráčať. Hej. Ale teda, aj keď je niekto strašne smutný a potom zrazu je o rok strašne šťastný, tak povie, že ty kokos, taký pokrok som urobil. Ale je tam podľa mňa, stále je tam ten aspekt toho, že máme nejaký hodnotový rámec a k niečomu sa približujeme, nejakému ideálu, povedzme. Pri tom psychickom zdraví to môže byť nejaká úplná maximálna blaženosť. Hej? Ja. Pri tom technologickom pokroku, a tam neviem, či je vôbec nejaký ideál. Či to nejde náhodou do nekonečna. Zrejme áno. A to je možno ten bludný kruh toho pokroku, že? No, to sme sa bavili, že vždycky chceš viac. No. A aj tej blaženosti, podľa mňa, že neviem, či môžeš mať, že dosť. No asi neviem. Nie, to asi tá blaženosť sa práve že skrýva v tom, že sa uspokojíš s tou áno, že niekedy je nejaká hra. A keď neviem, že môžeš sa zrejme uspokojiť s nejakou blaženosťou, že dobre, toto je už až nepríjemne blažené, toto je dosť veľa. Vieme, na čo naražam. Ale akoby ďalšia vec tam je, že potom to chceš znova. No nemusíš, podľa mňa. Dobre, ja rozmýšľam iba nad svetskými vecami momentálne. Keď si v tej láske s tou realitou. Áno, určite. Ja len som rozmýšľal ešte v rámci toho pokroku, že vezme tam stále podľa mňa ten pokrok možno sedí, lebo na budúci to chceš viacej, potom si na to zvykneš a potom to budeš chcieť zmeniť, aby to bolo silnejšie. Síce je to menenie iba jednej veci, ale stále je to zmena, hej. A vezme k lepšiemu v odzovkách, alebo k tomu, čo považuješ za lepšie. Hej, a tam podľa mňa to podľa mňa je to, čoho zmena alebo čoho vykorenenie vedie k tomu šťastiu, či už osobnému, alebo k tej šťastnej komunite. Že jednoducho vzdať sa toho, vzdať sa potreby mať sa stále lepšie, alebo no asi to, lebo iba mať sa dobre. Hej, lebo pokrok tiež, akože celý ten technologický pokrok je podľa mňa o tom, že mať sa lepšie. Určite, lebo akože automatizácia vecí a vytváranie nových prostriedkov na tvorbu lepších vecí, určite áno. Respektíve je taký pokrok, ja neviem. Ale zároveň je to veľmi také exciting, vieš, že... No toto som chcel povedať presne, že pokrok sa môže diať teoreticky aj iba kvôli tomu, že kvôli tej nejakej snahe poznávať veci. Že spoznávať veci alebo dokazovať veci. Nie preto, aby som sa ja mal lepšie, ale preto, že je to proste cool.
a zaujímavé a baví ma to. Áno, ale nakoniec... Vedci takto podľa mňa, Určite áno, ja tiež takto rozmýšľam nad týmito vecami, len to je podľa mňa... Čo som chcel na to povedať? Že akože áno. Neviem, čo som chcel povedať. No, dobre, tak ja to využijem. Využij. Túto tvoju chvíľkovú nevedomosť. Ale možno už som to aj hovoril, neviem, ale teda asi táto láska k realite je podľa mňa veľmi dôležitý bod, k ktorému sme sa dostali. Aha. Lebo, no to už som tuším povedal, to je podľa mňa tá duchovná hodnota, ktorá mení ktorá mení ten inštinkt, alebo ktorá sa uspokojuje a podáva si ruku s tým inštinktom, že je to v pohode. A vtedy podľa mňa aj tá spoločnosť, keby si to povedzme všetci masovo uvedomia, čo je brutálny ideál a neviem si to predstaviť, tak by sme prestali mať potrebu akože hromadiť peniaze, prestali sme mať potrebu vyvíjať stále nové technológie a proste by sme sa zastavili na nejakom vývojovom stupni. Dobre, čiže to sú už dôsledky toho podania si ruky. Počkaj, ja by som to zopakoval sám pre seba, že láska k realite si podá ruku s inštinktom prežiť a tým pádom sa zastaví pokrok a ľudia budú spokojní. Alebo spokojnejší. Odbremenia sa od nespokojnosti plynúcej z neustálej potreby napredovať. Mm-hmm. Čo je podľa mňa častokrát dosť veľký, akože má dosť veľký podiel. A myslíš, že by tam ostalo napredovanie, ale čisto s motiváciou toho, že je to cool? Lebo ja si neviem predstaviť, že by som to nerobil. Napredovanie s motiváciou toho, že je to cool. A možno aj s tou druhou motiváciou, ale vždy som si uvedomoval veci túto. A čo tým konkrétne myslíš? Pre mňa je to jedna z najkvalitnejších náplní môjho času. Ale objavovanie. Objavovanie a vymýšľanie nových nápadov, myšlienok. A musí to byť pokrokové objavovanie, vieš, že... Stále možno sa celkom nerozumieme na tom, čo je to pokrok. No... Proste mne ide zrejme o... Skorej, v anglicku majú, že novelty. Uh-huh. Hej, že... Neviem, jak je to po slovensky novosť. Hej, novota. Proste novota, originalita, niečo proste, čo je strašne krásne a nové a môžem ostať proste, že akože wow. Áno. A to podľa mňa nemusí byť pokrokové. Pokrok je podľa mňa... Zlepšovanie vecí, ktoré už máme. No, také niečo. Tým pádom vymýšľanie nových vecí, ktoré sú lepšie ako tie máme. No, ale ty tú novosť môžeš mať aj inak. Hej? Ty môžeš ju mať tak, že teraz ochutnávaš proste rastliny v lese, vieš. A tam není pokrok, vieš, ty iba proste ochutnáš rastliny. Alebo skúmaš silu tvojej mysle. Hej? Dobre, čiže možno robenie všetkých týchto vecí, čo dávajú tú senzáciu a tú radosť z tej novosti a originality, bez toho, že v rámci toho myslíš tak strašne sebecky a egoisticky na svoju budúcnosť, že toto si zapíšem a všetci to potom budú vidieť a bude to pokrokové, alebo tak teraz nad tým rozmýšľam, že možno, že iba to proste prežívať a užívať si ten pocit, ktorý z toho máš, bez toho, aby si potreboval niečo dokázať svetu, že toto aby mňa napadlo. Aby to bol iba ďalší kôčik na... Že pri tomto som sa, aby si to nemusel proste zapisovať, že do budúcna si spomínať na to, ako to bolo strašne super, keď ma toto práve napadlo. Čiže možno by potom zmizol aj nejaký pocit nostalgie. Fú, tomu vôbec nerozumiem. Nostalgie, čo sa týka asi iba tohto oboru, že keby, lebo to zrejme podmienuje potom tá láska k realite, že by si, a nepodmienuje to až tak, že by si žil iba v momente. No podľa mňa áno. Lebo podľa mňa nie, lebo realita je taká, že žijeme proste aj v minulosti, aj v budúcnosti, aj v momente. Áno, ale ľúbiť sa dá podľa mňa len v momente. Čo možno by, ak by som možno prepojil tie dve myšlenky, je, že tá láska k realite môže byť na nejakom spodnom leveli. Hej? Povedzme na takej úrovni, ak je ten inštinkt. Že je to proste úplne základ, hej, všetkého tvojho žitia. A tvoja myseľ môže ísť
môže ísť proste, môže byť niekedy neprítomná, ale ako keby tá hlbšia myseľ Áno. je stále prítomná a stále sa aj na tie myšlienky z budúcnosti, alebo keď sa človek vlastne trápi kvôli niečomu, tak stále v tej hĺbke môže byť tá láska k tej realite a k tomu momentu. A podľa mňa tá láska tam stále je, akože je, len všímať si ju niekedy je proste náročnejšie. Rozumiem, to znamená ale stále že zase, že ten všímateľ toho čohokoľvek je proste úplne na začiatku. No áno. To je viac menej proste príčina celej jej existencie. No, to je strašne zaujímavá predstava pre mňa osobne. Áno, to je strašne krásna predstava, čo sa mňa týka, lebo zaujímavé, že ja neviem, či ten všímateľ sa identifikuje so všetkým tým utrpením a láskou a nepríjemnostiami a krásou, keď proste trpí a cíti proste radosť a blaženosť, alebo či je tam proste nejaký ďalší princíp, že to je viac menej tiež iba pozorovanie toho všímateľa. Že akoby hovorím o tom, že keď sa identifikuješ napríklad s nejakou svojou životnou situáciou, ktorá je nepríjemná, tak si v nej proste utopený, doslova. Proste sa nachádzaš v nej, tým pádom všade okolo ju máš, tým pádom trpíš. Áno. Ale to trpí ego. Čiže, no dobré, ale ten všímateľ netrpí? Nie. Tak áno. Ten všímateľ iba všíma, ten všímateľ si to všíma, ale tým pádom akoby musí cítiť to, čo cíti to ego, nie? No on to vníma, on to vidí, ale nedotýka sa to podľa mňa, vieš, že... Dobre, ale tak prečo niekedy sa môže na to vysrať a niekedy to proste musí cítiť? Akože, kto? Ten všímateľ. A podľa mňa všímateľ nemusí nič, iba všíma. Ja si myslím, že všímateľ má aj iné funkcie. Napríklad si myslím, že všímateľ môže do istej miery vyberať alebo používať riešenia alebo projektovať. No podľa mňa nie. Podľa mňa ja si myslím, že všímateľ je spojka. Medzi čím? Medzi nekonečnom a tým, čo máš v hlave akoby vpredu. S tým súhlasím. Viac menej. Áno. Všímateľ môže čerpať z nekonečna, alebo je tam ešte niekto druhý vedľa toho všímateľa. No to by som skôr. Ja by som skôr povedal, že máš nekonečno a ego v podstate. No. A medzi nimi sú zo pár tých akože stupňov, ale to iba teraz sa spravá iba čokoľvek. A že ten všímateľ je ten prvý stupeň. No, mne skorej, toto mi tiež dáva zmysel, ale ešte trošku viac mi dáva zmysel, že že všímateľ je prvý stupeň a za ním sú nejaké prapôvodnejšie stupne? Nie, myslím, že všímateľ je ten najprapôvodnejší. Okay. A potom je, povedzme, neviem čo. Ja možno, keby nad tým hlbšie uvažujem, čo teraz sa nedá, lebo to hovorím v momente, tak možno by som sa dostal k záveru, že a to všetko ostatné je ego. OK. No, ja mám pocit, že akože... Zvažovanie, nejaké, jak si hovoril, to projektovanie. OK. Možno som ja hovoril o nejakých procesoch toho všímania si, že ako to, možno som opísal, že ako to všímanie si funguje. Ale všímanie podľa mňa, podľa mňa sa nedá opísať, ako funguje všímanie, lebo to je proste iba všímanie. No ale všímanie alebo interpretácie toho všímania, lebo myslíš, že nerobí všímateľ, to robí ego. Interpretáciu toho všímania? No, jasné. Čiže je to proste ako účko. Všímateľ si všíma tú interpretáciu. Všímateľ si všíma tú interpretáciu. To je šialené. No ja keď som to akože v úvodzovkách videl a kedy ma vôbec napadol tento nápad a kedy som pochopil toho všímateľa, akoby, že asi existuje, tak ja som to pochopil tak, že o tom inak chcem možno spraviť niekedy aj celú epizódu. Ale že je nejaký input z reálneho sveta, dajme tomu hudba. Hudba príde do hlavy. V hlave sa tá hudba preloží do jazyku daného človeka hlavy. Tým pádom, najskôr ide niečo neutrálne, to sa potom preloží u mňa konkrétne do obrazov. Robia sa tam nejaké obrazy. Všímateľ pozoruje tie obrazy a teraz ich chce dekodovať, lebo chce z nich získať niečo hodnotné. Tak proste zoberie nejakú metódu dekodovania, vyskúša to hodiť na ten obraz, ak to zapadá, ak to nezapadá, tak zoberie inú metódu, hodí ju na ten obraz, teraz to proste zapadá zrazu, tak proste typek si povie, tak tu na to kliklo a preto to funguje a tým pádom som zistil túto informáciu a túto informáciu.
No to podľa mňa sú všetko úlohy ega. Všímateľ Okay. iba všíma podľa mňa to ego, čo Je, sa hrá na tom. je čo sa hrá na tom pravda, je pieskovisku, pravda, vieš. že v tom momente, ak ma toto napadne, že si uvedomím, lebo ja toho všímateľa ako vtedy uvedomím, že vidím ho, že no a tým, že ho vidím, tak to znamená, že to je hneď ďalší všímateľ. A viem sa na toto celé, že to, jak vidím už toho všímateľa, jak robí s tým egom, tak to sa viem predstaviť z ďalšieho. A môžem ísť takto do nekonečna a je to viac menej špirála. Špiráluje sa mi to. No rozumiem. Ale tým pádom možno, že všímateľ proste... Neviem, že či to potom predpokladá to, že všímateľ je všade naraz, alebo že či všímateľ sa môže objavovať v každom bode v priestore a čase naraz, alebo čo to vôbec znamená, alebo či to ozaj není proste to ego, ale neviem, že prečo by sa potom to ego vlastne nekonečnilo. No, ja by som povedal, že všímateľ si iba všíma. Nekonečnica. No. Všímateľ si iba všíma a to, čo si všíma, tak s tým pracuje ego a keď si akože keď si všimneš všímateľa. Ja som inak vždy hovoril pozorovateľ, ale všímateľ je lepšie. Keď si všimneš pozorovateľa. Dobre. Alebo keď odpozoruješ všímateľa. tak to, že všímateľ existuje, alebo to, že všímateľ je niečo, alebo to, že existuje ten pozorovateľ, existuje niečo, čo pozoruje, tak to už vyhodnotí ego. A tým pádom tá nekonečnosť, alebo to nekonečné násobenie toho všímateľa Sa vždycky vráca cez to ego. Áno, že to ego sa snaží marne pochopiť tomu, ako si môže dobre, ale tým pozorovateľ všímať sám seba. Hej? Tým pádom všímateľ vyšle informáciu o svojej existencii do ega, ego to pochopí a potom sa to ale vráti naspäť k všímateľovi, lebo on si všimne, že to ego pochopí? No, on si všimne, že to ego pochopí, ale podľa mňa tá informácia, podľa mňa ego nemá vplyv na všímateľa žiadny. Všímateľ si iba je to ako keby sa pozeráš cez ďalekohľad, vieš, na nejakú hviezdu. Tá hviezda je to ego a ten všímateľ si ty ako pozorovateľ. Dobre, ale ako je to možné, že... Dobre, keď proste existuješ potom v egu, tak si zrazu nejsi už tým všímateľom, alebo čo? No ten všímateľ tam stále je, len ty si ho niekedy proste neuvedomuješ. Dobre, a v jakom stave sa nachádzaš, keď si ho teda neuvedomuješ? Sa nachádzaš proste iba v egu? Lebo tým pádom, lebo keď hovoríme o tom, že je všímateľ nejaké ego, tak vezme hovoríme o tom, že všímateľ je živý a ego je niečo neživé, ego je proste niečo pozorované, niečo proste. Neviem. Že tým pádom proste ja mám pocit, že tam musí byť nejaké vyslanie signálu, jak slnko proste, hej? Ono vyšle svetlo a to svetlo sa odráža a vráti sa do tvojho oka. Ale rozumiem. No, akože dá sa to tak predstaviť. Ale ja konec koncov ja fakt neviem, čo je to ten všímateľ. Asi ani ja hovorím iba, čo som zažil a popisujem. Hej. Ja hovorím iba, čo mi nejako filozoficky dáva zmysel. Rozumiem. To je vlastne vždycky to, čo hovorím iba. Áno. Ja tiež akože rozmýšľam nad tým, že zrejme vždycky, keď niečo také zažijem, tak rozmýšľam nad tým, ako mi to dáva zmysel, ale není to proste, že ak mi to dáva zmysel, že to vyhodnotím na základe nejakých údajov, ale proste čo si myslím, že mi dáva zmysel. No ja by som povedal za seba, že všímateľ je Boh. Áno. Nekonečná prítomnosť, tichá hlava, hej? No, okay. Prázdna myseľ. Okay. Vieš, ktorá nevie ani sama seba reflektovať, lebo na to, aby sa mohla reflektovať, by potrebovala nejakú myšlienku alebo niečo. Mm-hmm. Hej, že ona si sa vie iba všimnúť, ale nevie si uvedomiť, že všímam si samého seba. Dobre, a není tým možno ukrátená? Lebo ja si mám taký pocit, že človek si rád myslí a že to tak je, že to uvedomovanie si a tie myšlienky, že to je akože maximálna sofistikovanosť. Áno. Že to vezme návrat podľa mňa naspäť skorej. No je to hĺbka, ale ja si myslím, že práve, že ty keď nerozmýšľaš, iba si všímaš, tak ti je otvorené zrazu úplne všetko. Hej? Že ty
To je pravda. No, že ty vlastne, ty dokážeš namiesto toho, aby si sa sústredil Lebo to na rozmýšľanie myšlienku. ti vytvára viac menej takú malú No. krabičku. Áno, presne tak. Že viac menej, Hranice. že tam zachytí čas reality No, a ona sa tam proste hrá so sebou a... áno. Áno, Interpretuje ale tam do akoby, nekonečna. ale je pravda, že tam môže vznikať niečo veľmi hodnotné, že viac menej ty Samozrejme. akoby zachytíš v krabičke nejaké 3 spory proste zo vzduchu, nejakej huby a tam ti teraz vznikne proste celý ekosystém plesní, hej, že... A ten ekosystém plesný dokonca môžeš manipulovať, dotvárať, neustále interpretovať. A možno to je proste, že to je inak hrozne krásna predstava, lebo doteraz mi nedávalo zmysel, prečo by sme mali byť limitovaní na tieto myšlienky a teraz sa napríklad tento realization mi dal hroznú radosť, že viac menej z toho možno vzniká nejaká tá originalita, alebo... Áno, určite. Vytváraš nové svety. Áno, ale také akože úprimné, že viac menej v tom by mohla spočívať aj hodnota každého človeka, že každý človek má hodnotu nevyčísliteľnú, proste rovnakú. A že viac menej s porovnaním toho nekonečná je to viac menej rovnako hodnotné. Áno, áno. Súhlasím. Že to je krásne. Asi nemám čo dodať. Tak ale dosť sme sa odklonili od Áno, témy. ja by som sa tak jemne navrátil, Áno. už pomaly ku koncu. Pomaly ku koncu, lebo už Že máme... mi tak napadlo, vo filozofii je taký pojem, čo sa týka Už hodnoty. 2 hodina. Hej, Jo. ale je tam 7 minút, Je, chill. či koľko. Že hodnota môže byť v podstate finálna a inštrumentálna. Inštrumentálna znamená, že je to hodnotné, pretože to vedie k niečomu, čo je finálne hodnotné o sebe. Iba s tým, že to existuje. Vieš? Rozumieš? Nie, ešte raz. Dobre, tak povedzme, že na príklade, že chleba je dobrý sám o sebe. Hej? znamená, že to je finálne? Neslúži nejakému ďalšiemu účelu. Chleba v skutočnosti slúži účelu tomu, aby sa najedol. Hej? Ale môžeme povedať, že prežitie je finálne hodnotné. Áno. A chleba je inštrumentálne hodnotný, lebo nás privádza k tej finálnej hodnote toho prežitia. Dobre, rozumiem. Rozumieš. Áno. A že ten rozdiel medzi tým nejakým pokrokovým životom, alebo životom, ktorý je zasvetený pokroku, a životom, ktorý je zasvetený láske k realite, je možno v tom, že keď žijeme teda tým pokrokovým životom alebo tým životom zasvetenom pokroku, tak väčšina vecí, ktoré sa dejú okolo nás, sú inštrumentálne hodnotné k niečomu a vedú k niečomu finálne hodnotnému, čo je možno ten ideál, alebo možno to ani neexistuje. Čo je v nedohľadne. Hej. Dobre, áno. A tým pádom tá život v láske k realite by bol taký, ktorý považuje celú realitu, všetko, čo sa deje, ako finálne hodnotu. Áno. Áno, to je zaujímavé. Ale viac menej stále je to o rozhodnutí. No tak hej, tak je to také, že OK, a prečo je vlastne tá finálna hodnota lepšia ako tá inštrumentálna hodnota? A vlastne takto by si mohol uvažovať do nekonečna a nikdy by si neprišiel do odpovedí, že hej. Ano, to je trošku frustrujúce naši týchto filozofiách. To je proste tak. To je taká filozofia proste je. Ano, Že dokáže sa iba točiť do kruhu a nikdy na nič neprísť. Áno. Podľa mňa najhodnotnejšie filozofické uvedomenie je, že filozofia je úplne zbytočná a že naozaj to skutočne dobré, hej, čo je zase iba filozoficky zbytočný pojem, je vlastne nefilozofovanie. A nerozmýšľanie, iba žitie v láske z realitou. Preklínam deň, kedy som začal rozmýšľať. Hej, preklínam deň, kedy som sa narodil. Preklínam deň, kedy som zomrel. Ešte ja preklínam. Čo preklínaš? Ja preklínam všetkých ostatných ľudí okrem mňa. Lebo. Proste len tak. No a ešte mi napadla, že láska k smrti by mohla byť dosť akože vec, ktorá by mohla nejakým spôsobom bojovať proti tomu základnému inštinktu, ktorý nás nutí prežívať, ale to je asi, neviem, či chcem začínať smrť.
Asi nie, to je na samostatnú epizódu, možno aj na 3. No to môžeme spraviť epizódu o smrti. Určite. Napíšte nám do komentáru, či chcete epizódu o smrti. Áno. A teraz môžete sa cítiť dobre, že sme si vás konečne všimli po celej epizóde. Že sme si všimli všímateľa. Hej, všimli sme si všímateľa, ktorý si všíma nás. A vy ste si, áno. Ale oni si A nás všímajú. my sme si nevšimli vašeho všímateľa, my sme si všimli naše predstavy o vašom egu. Áno. Ale keď si to tak vezmeš, tak oni vlastne sú cestovateľia časom. A aj náš hlas je vlastne teraz pomerne cestovateľ s časom a tie naše myšlienky. Pretože oni to nebudú počúvať teraz, hej, čo je štvrtok, 19:26, ale my sa rozprávame s niekým, ktorý to je v budúcnosti. Áno. Oni sa rozprávajú s niekým možno. Akože nie je to celkom rozprávanie sa, je to také, že vyslali sme signál. Áno. Ale je zaujímavé, že napríklad vo vesmíre je nejaké pravidlá sú, hej? Keď vyjde signál zo Slnka na Zem, tak dojde za 8 minút, hej? Keď vyjde ďalej už neviem, ale hej, je tam proste, že hej, nejaké fixné časy. Ale tu sme vyslali signál a my reálne nevieme, kedy dojde ku komu. No, on dojde dosť v rôznych intervaloch. Áno. Zaujímavé. Podľa mňa k niekomu prichádza ten signál práve teraz, o 80 rokov. Podľa mňa ten signál prichádza k niekomu práve teraz. A možno ti teraz oblejem ten notebook a už nepríde nikdy k nikomu ten signál. Oh shit. Toto je... Teraz keby som ten signál, tak neviem, čo si mám mysleť. Akože bál by som sa. Začal by som sa multiplikovať a sám by som sa začal rozosielať do internetu. Stal by som sa vírusom. Pozdravujem Rada Ivaniča. Tak out of nowhere. No čo, si spokojný? Ja som spokojný s touto druhou epizódou. Ja som pomerne. Predstavoval som si ju dosť inak. Keď ste chceli vedieť, tak téma bola utopia. Však, ale to môžeme napísať proste, že téma je utopia, všímateľ. Áno. Tak by som to úplne, a iné hovadiny robil, hej. Lebo vieš, čo sa budeš proste siliť, že rozprávať o jednej téme, aj keď ty si asi chcel viacej o tej téme rozmýšľať. To je skôr ako taký starting point, vždycky. Yeah. Dobre, takže nám napíšte, aké chcete témy do komentárov. A špeciálne odpovedajte kľudne, keď sa hanbíte, alebo sa neviete vymyslieť žiadnu ďalšiu tému, môžete alebo návrh, čo chcete. Tak stačí, keď odpoviete, že či chcete tému o smrti. Hej, áno. A yes or no. A pokiaľ akože fakt neviete, že či chcete tému o smrti, tak stačí, keď nám pošlete peniaze. Úplne stačí. Dobre, lúčime sa s vami. Ste spokojní, áno? Áno. Dobre, tak to správame priateľský handshake. Vy si všetci môžete predstavovať, že aj s vami si teraz podávame ruky. Kľudne, aj ľavú, aj pravú. Áno. Záleží, či ste ľavaci alebo právaci. A teda vidíme sa čoskoro, presne asi o týždeň pri ďalšej epizódke. A uvidíme, určite budú postupne nejaké novinky organizačného charakteru. Áno. Možno si aj niekedy pozmeme nejakého hostia. Hej. Koho by si pozval? Ja by som chcel na jednu epizódu určite Martina Tomovčíka. Okej. Lebo to bola taká zapálená debata, si myslím. Hej. Ja by som chcel, vieš koho? Koho? Ja by som chcel Evu Mázikovú. To neviem, kto je. Nevieš, kto je Eva Máziková? Tak potom Zdenu Studenkovú. Nevieš, kto je Zdena Studenková? Tak potom Jožka Vajdu. Á, to sú nejakí takí známi Slováci. Neznám. Dobre, ale to je možno v budúcnosti. Určite. Dobre, tak díky moc. A ja ďakujem. A pekný večer, alebo ráno vlastne. Tak na všetko. Lásku k realite.